Medzinárodný deň detí oslavujeme v Žarnovici rok čo rok. Aj keď sa program mestských osláv neustále mení, nájdu sa akcie, ktoré sa stali tradičnými. V roku 2008 pribudli k ním rybárske preteky detí na rybníku vo Voznici. Záznam z druhého ročníka pretekov z roku 2009 sme už vysielali v našej relácii. Dnes sa vydáme na 5. ročník podujatia v roku 2012, ktorý pripravili Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Žarnovici a Centrum voľného času v Žarnovici. Dobre sa zababušte, pretože bude pršať a bude fúkať vietor. Predbežného záujmu organizátori očakávali, že 5. ročníka rybárskych pretekov detí vo Voznici by sa mohlo zúčastniť okolo 40 mladých rybárov. Počasie však aj tentokrát zohralo negatívnu úlohu. Pršalo ráno, stále bolo zamračené, čo viacerých, najmä cezpoľných, od účasti odradilo. Počas preteku viackrát pršalo a miestami fúkal nepríjemný vietor. Loviť sa mohlo opäť len s jednou udicou, s jedným jednoháčikom, systémom chyť a pusť. Kapor bol hodnotený jedným bodom za každý centimeter dĺžky a ostatné druhy dvoma bodmi za každý kus. Súťažiacim mohli legálne pomáhať rodinní príslušníci. Súťažili deti vo veku od 6 do 9 rokov a od 10 do 15 rokov. Rozhodcom pretekov bol podpredseda miestnej organizácie rybárov Julius Pukan a okrem iného zaregistroval na udici Jakuba Mihálika kapra dlhého 61 cm ako najväčší úlovok súťaže. Najúspešnejšie petice nakoniec vecnými cenami a medailami odmeňovali hospodár rybárskej organizácie magister Ondrej Karnas a vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Jozef Piecka. 10 detí v mladšej kategórii ulovilo až 895 rýb a rybičiek, z toho 9 kaprov. Zvíťazil Filip Sámel zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa pred Tomášom Banierim z materskej školy Žarnovica, Jakubom Mihálikom a Petrom Linderom zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa a Vladimírom Slosiarom z Voznice. Z 12 detí v staršej kategórii bodovalo 11. Spolu ulovili 457 rýb, z toho 18 kaprov. Prvenstvo spred roka zopakoval Patrik Maslen zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa pred Lukášom Miksajom zo základnej školy Andrea Kmeťa a ďalšími žiakmi zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa Adamom Zrebeným, Tomášom Maslenom a Marekom Štefankom.
Od nasledujúceho roka sa spolu usporiadateľom mala stať aj obec Voznica. A mladí rybári sa mohli začať tešiť na ocenenie za najväčší úlovok. Rybári a rybárky.
Pristúpime dnes k vyhodnoteniu dnešného preteku. Každý sa teší, ako to vlastne dopadlo. Rybárske preteky detí, ktoré sa konajú pri príležitosti Dňa detí na vodnej nádrži Voznica. Samozrejme, ten jubilejný deň 1. júna. Počet súťažiacich prvej kategórii, čiže deti od 6 do 9 rokov, bolo 10, z ktorých bodovalo 10, čiže každý chytil nejakú tú rybku a ulovili celkom 895 rýb, za čo im môžeme zatlieskať, lebo chytili dvakrát toľko rýb, čo staršia kategória. Ulovili 19 kusov kapra. Samozrejme, pri tejto príležitosti žiadnu rybu sme si domov nezobrali, všetko sa púšťalo naspäť. No a William Slosiar, základná škola Voznica. Prosím, nech si príde pre cenu. William Slosiar. Ostatní, poprosím vás trošku ďalej chodte a tí víťazí budú tu vpredu. Dobre? 174 bodov. Tu máš odmenu, postav tu zatiaľ, budeme sa potiť. Hneď, počkaj tu, postav sa tak, aby sme tu mali. Čtvrté miesto. Peter Linder, základná škola Fraňa Krála, Žarnovica. 241 bodov. Naoželám ti, nech sa páči. No a ideme na tú bedničku, kde tu je vyššie. Ste prekvapení, kto to bude. Tretie miesto, Jakub Mihálik, základná škola Žarnovica. 255 bodov, získava bronzovú medailu. Potles, veľký počkaj. Ešte. Ešte cenu a tu sa postav, áno. Materská škola Žarnovica, 318 bodov. Strieborná medaila. Prvé miesto nebolo udelené. Pardon, prečítam. Prvé miesto Filip Sámel, základná škola Žarnovica, 472 bodov. Kde utekáš? Naoželám. Ďakujem. Chlapci, vy sa ešte postavte, fotografiu spoločne. Potom naraz spravíme starších aj mladších. Ale 10, 15 rokov. Súťažilo 12 pretekárov, bodovalo 11. Počet ulovených rýb 457. Počet ulovených kaprov 18. Tretie miesto, Adam Zrebený, základná škola Fraňa Krála Žarnovica, 176 bodov. Druhé miesto, Lukáš Miksaj, základná škola Andreja Kmeťa, 220 bodov. Prvé miesto, tiež nejaký potlesk, fanfári. Patrik Maslen, základná škola Fraňa Krála Žarnovica, 416 bodov. Tak, to by bolo všetko. Prosím, víťazov, keby sa tu sústredili, aby ste urobili spoločnú fotografiu.